Čaute, tu je Hopkins a vítajte pri ďalšom challenge. Toto bude taký kratší, ale fakt bolestivý challenge. Tento challenge robím preto, že mám 24 odoberateľov, tak teda... Ideme to podovať nohu. Pusme sa do toho. Hej, a toto je... Regmar. A nebude to len obyčajné depilovanie, bude to sekundové lepidlo a leukoplast. Čo bude sakramenský boliť. Sakra. Teraz mi to tam jedu. Chceš to? Mi to tam. Keď už mám dolepené. Necháme to... Á, už to mám ja. Nechaj to ešte zaspať. Necháme to ešte zaspať. Bravo. Jasne. Ako sme sa dohodli do steplovaním? Jak to prežijem, dám mu facku. Ja to neprežijem, on dá mi facku. A dohodli sme sa na troch fackách. Vidíš ho, tady. Tak, teda štyri. Ideme. Počka! Aj, necháme to ešte viac. Tak čo, ideme na to? No. Takže, 5, 4, 3, 2, 1. JAAA, do prdele! Je to? JAAA! Lukáš, žiješ? Tak toto smúša... SHIT! 3, 2, 1... JA! Prdele! Ukáž, som to možno nepôsobil. Ale ešte poriadne! Kurva! Musíme to nechať vždycky dať si zaschnúť ako ty. Zalepili sa mi tam ruky. A daj. Takže dámy a páni, pripravte sa na veľmi načinu. 3, 2, 1... Tak to bolo dobre. Do prdele, to štípe! Chceš mi to ukázať? Fuck. Vydržal som. Ale pomôj. Vydržal som. Ešte ho, dal som na aliancie. Ale asi 3 vlásky. Iba 3. Iba 3. Tak dobre. Ale dáme pani Lukáš vydržal a prišiel aj o chvíľa. Ukáži mi. 1, 2, 3! Jak tá plesná. Takže pokiaľ sa vám toto video páčilo, dajte like, pokiaľ sa vám nepáčilo, hore máte tak pekný červený krížiček, tak na ten nezabudnite kliknúť. Vybíha sa mi kamera. Takže, čaute!